Tak, a je to. Hotovo. No poď. To čo je? To, čo si chcel. Váš symbol. Toto je akurát tak symbol pedofilov. Lea? Nechaj ma. Ak tam bude mať modrinu, vytetujem ti na čelo riť. Ty už nikdy nič nevytetuješ, ty kráva jedna. Spravila som, čo si chcel. Dohodli sme sa, že to nebude nič do očí bijúce. Lenže ja som chcel zdať čest tretej ríši a ty si mi tam vytetovala nejako debilného zajaca. To nie je zajac, ale králik. Bielý králik. Bielý králik? Áno, ktorý vznikol na počesť Hitlera. To nevieš, že Hitler choval angorákov? Nikam nevolaj! Toto som ja nikdy nepočul. No to preto, že to je tajný symbol. To sa nepíše len tak hocikde. Kresťania mali rybu, slobodomurári mali pravítko s kružidlom a neonacisti mali králika. Tak čo? Páči sa? Vydám ti. Netreba. Môžem za tebou poslať bratranca? Ak má prachy. Dík. Za maličko.